Turbo! Turbo! A vieš prečo? Hovorím mu supervážne, hovorím supervážne, že keď príde turbo, tak bude toto robiť. Že, a čo? To je to turbo. Veď to je kamarát, čo tvrdí, lebo to nie je. Počkaj, Viktor, ja som už úplne... Ja neviem, o čom vyprávaš. A počkaj, a vieš, Ja čakám, ale aj tak neviem. vieš prečo mu dá to, že turbo? No, Tak rýchlo. nehnevaj sa, Viktor, nám na teraz v tejto chvíli, ale... Opitý zase. Nedoklepe. Zajtra čo budete hovoriť? Stano. Stáno. Nedoklepe. Too much drinking. Pomalu. Alkoholista, ne? Ja som to nadrbal, ja Pogrcej mnie Stano, prosím ťa. Čo robíš? Kam lezeš? Čo je? Nebude večer spať Stano. Nezakopni dávku, nešlápni si na to. Čo tu, jaký problém? Stano ešte 2 dní. Ja už jeden. Dumbo nechce piť, lebo že zajtra ide do roboty.